V rámci oslav 25 rokov trenčianskeho futbalu oficiálne vznikol tým trenčianskych veteránov AS Trenčín Masters. Ako vnímate jeho vznik? No, pozitívne. Každá jedna taká aktivita sa vítá. Pre nás bývalých hráčov je to príjemné sa stretnúť po takej dlhej dobe a porozpráva sa človek, čo kto robí a tak dookola. No. Posedíme si, pozabavíme sa a tak. Tak vnímam to veľmi pozitívne, lebo po dlhšej dobe sme sa mohli zísť, stará partia chalanov, ktorí sme spolu niečo odohrali za Trenčín a bolo by dobre, keby sme v tejto tradícii pokračovali aj ďalej. Kto bol iniciátorom myšlienky vzniku tohto klubu? Tak už niečo naznačil pán Hankovci. Teraz to mal Pavol Kopačka na starosti. Zorganizoval to ten synod chalanov. Zorganizovali sme sa aj stretli sme sa chalani, ktorí sa poobovali sme sa, kto mohol prišiel, kto nemohol, bohužiaľ pracovné povinnosti, alebo bol mimo. No, tak. A ako ste si užili zápas? No, dobre, už to nie je ono. Človek, keď sa neudržiava, netrenuje, tak je to troška už náročnejšie. No. Ťažko, veľmi ťažko, samozrejme. Netrenujeme už pravidelne, bolo to cítiť na ihrisku. Ale v rámci možností sme si zahrali. Ale ak sa nemýlim, už predtým ste takto hrávali ako tým, napríklad na turnaj v Trnave ste boli. Áno, to bolo zase o niečom inom. Tam je to halový taký turnaj bol, ktorý bol tiež na veľmi dobrej úrovni, ktorý ten Peter Ďuriš to zorganizoval. I s Trnavou, tam bolo veľmi dobré také obsadenie tých klubov. Dobrý to malo spát, znovu sme sa stretli. Či už z Košic prišli chalani, no proste niektorých sme sa nevideli 10-15 rokov, áno, a tam sa človek stretne, to sú také príjemné stretnutia, rozprávame sa, že kto ako kde pracuje, kto ako sa čomu venuje.